Začíname teda posledných jazdcov. Vidíme, že tak, ako sme predpokladali, neohrozenie na čele so 6 trestnými bodmi. Ukrajina, vlastne by už ukrajinský jazdec posledný ani nemusel nastúpiť do tohto prvého kola. Ostatné družstva majú už dosť výrazný odstup. Takže Khamal Rahimov a jeho Warrior, Azerbajdžan. Warrior je žrebec, má 12 rokov a je po belgickom plemeníkovi Tangelo van der Zuidhoven. K úcti Azerbajdžancom, keď tak môžem povedať, slúži to, že majú vlastne nakúpeného len jedného legionára a to bol ich prvý jazdec, Nemec Andrej Schröder, ale ostatní traja jazdci sú originál Azerbajdžanci. To sa trebárs o ukrajinskom družstve s určitosťou povedať nedá. Vynikajúca jazda Khamal Rahimov a jeho Warrior. Žiadna zhodená prekážka, len jeden trestný bod za prekročený časový limit. Takže vidíme, že žiaľ mali jedného diskvalifikovaného jazdca a budú sa im spočítať tie prvé dvojmiestne výsledky a tento jeden trestný bod, ktorý odjazdil Khamal Rahimov a jeho Warrior.